Dobrý deň, dnes sme na pokeci s pánom Banášom, slovenským spisovateľom a autorom mnohých bestsellerov. Budem sa opýtať otázky a on bude úprimne odpovedať. Ešte rozmyslím. Pán Banáš, aké sú vaše skúsenosti s podnikavými ľuďmi, čo chcú niečo zmeniť lepšiemu tu na Slovensku? No, generálne samozrejme mám rád ľudí, ktorí chcú niečo dokázať, niečo zmeniť a posunúť, lebo len takí ľudia tento svet môžu niekam dostať do nejakých zmysluplných poloh, aj toto Slovensko. Samozrejme na to musí mať nielen mladý človek, každý človek, ktorý začína podnikať odvahu. No, okrem dobrého projektu musí tomu absolútne veriť, lebo keď tomu neveríte, tak nič nedokážete. No, skôr by som povedal, že je to také smutné, ja mám pocit a skúsenosť, že je také smutnejšie na Slovensku, pretože sám som robil kedysi v leasingu a pričuchol som aj k tým bankovým veciam a tam dostať úver od banky, musíte splniť neskutočné podmienky a potom je to na taká úroková miera, že keď si to spočítate, tak sa vám v podstate pomaly aj mladému človeku vezme oplatenie od banky brať kredit. Takže nejaká iniciatíva v zmysle, že trošku pomôcť mladým. A ja pevne verím, že už sa to na Slovensku trochu posúva, že tí podnikatelia, veľkopodnikatelia, ktorí sami prešli týmto cestou, že vedia, ako to je začínať, že budú už trošičku viac mať taký nejaký filantropický rozmer. Pretože napokon, povedzme si úprimne, aj tí veľkopodnikatelia, aj tie firmy, aj všetko, čo tu postavili, tak toto bude nejaký čas, ale keď by pomohli mladým ľuďom, ktorí robia nejaké veci v oblasti kreatívnej, výtvarníci, divadelníci, spisovateľia, a keď sa niektorý z nich vydarí, tak čo tu ostane? Veľa svetových spisovateľov začínal vlastne na sponzoring, Balzac, ďalší, ktorí v podstate pochádzali z tých Mark Twain, z tých malých pomerov a vlastne žili a tvorili, a Beethoven napríklad, len vďaka tomu, že mali silných sponzorov. No ale vo svete sú známe prípady, úžasné prípady filantropov. Celá renesancia vznikla vlastne na základe úžasnej Medičiovskej rodiny, ktorí sami boli. Lorenzo Medičísky bol veľmi talentovaný, veľký básnik a cítil, že vlastne boli to najbohatší ľudia vtedy v Európe, asi Medičiovci, bankári, realitní makléri, ak sa to tak dá povedať. No ale podporovali významných umelcov, Michelangela, Leonarda a ďalších. A dneska toto obrovské umenie je k dispozícii ľudstvu a vďaka tomu, že boli takíto filantropi. Máte príklad úžasný kňažnej Amálie Weimarskej, ktorá stvorila v podstate Goethe a Schillera. Bola tá zámožná rodina, ktorá si povedala, urobím z Weimaru hlavné mesto nemeckej kultúry. Weimar bol malé mestečko, 6000-cové a naozaj sa to povedal dodnes Weimar, relatívne malé mesto. A je práve preto, že títo bohatí filantropi jednoducho chceli čosi zanechať, vedeli, že oni na to talent nemajú, mali talent na získanie peňazí, no a z tých peňazí, čo im ostalo z toho zisku, no tak potom pomáhali ľuďom. Takže ja by som bol úžasne rád a šťastný, keby čosi takýto duch vzniklo na Slovensku, a keby možno práve vaša iniciatíva to prospela. Ďakujeme. Myslíte si, že sa má dnešný kreatívny Slovák šancu presadiť bez toho, aby sa zapredal investorom alebo mal nejaké konexie, známosti, prípadne využil rodičov alebo mal 10 000 na konte? A tak sám som, keď som začínal, takto neviem, či je správne slovo zápredal, lebo zase je to prirodzené, že aj ten investor, okrem nejakých čistých filantropov, že povie, tak v tebe cítim génia, tak to do teba vrazím a keď sa ukáže, že z teba génius nebude, tak ho z teba urobím, lebo aj to sa dá samozrejme. Ale jednoducho bez toho to žiaľ nejde. Dneska žijeme svet v porovnaní s tým, čo som ja žil za socializmu, že keď tam bol niekto talentovaný,
povedzme, hovoríme v oblasti literatúry, no tak ten štát jednoducho podporoval, pokiaľ bol v rámci nejakej ideologicky priateľnej platformy. No ale dnes jednoducho, či ste mladší, či ste starší, tak musíte splňať, aby ste boli úspešní dve veci. Musíte stvoriť dobrú vec a musíte robiť marketing, musíte to teda dostať ako medzi ľudia. V prípade knižky samozrejme vydať tú knižku, lebo ten maliar už má jednoduchšie námaluje obraz. No a čiže tam divadelníci, povedzme, v tom prípade toho, čo si jednoduchšie, lebo pár mladých ľudí sa dá dohromady, nejaký klub si už nájdu, možno, že to príliš zjednodušujem, ale v oblasti literatúry je to dosť ťažké, lebo keď chcete vydať 100 kusov nejaké knižky, básnické zbierky, povedzme, tým väčšinou mladí ľudia začínajú, tak už na to nejakú korunu potrebujete, takže bez tej podpory ťažko sa presadiť. Pravda, že sú rôzne formy grantov na ministerstvo, tak nemáte šancu dostať v podstate. To je už len vyplnenie tých papierov, čo si tak extrémne zložité, že keď uvidíte, tak radšej sa do toho ani nepustíte. Podľa mňa to je zámer, že to je tak zložité, aby tých ľudí to odradili. A prečo si myslíte, že je dôležité podporovať šikovných ľudí? Tak tento svet umre, keď šikovní ľudia nebudú. Tak tento svet vždy posielali dopredu ľudia, ktorí, nechcem povedať, že išli proti prúdu, ale ľudia, ktorí proste mali odvahu vybočiť z toho priemeru. A to potom sú dve možnosti. Vybočíte z priemeru, tak máte šancu, že si vás niekto všimne a pomôže vám, alebo on vás ten priemer stiahne naspäť. No ale Angličania hovoria persistence, proste vytrvalosť. Keď vás vyhodia dverami, tak sa oknom vrátite. Jednoducho, ja mám v živote také skúsenosti veľmi veľa samozrejme. A myslíte si, že Idea Starter má šancu byť úspešný na Slovensku? Tak chcem tomu veriť, samozrejme, držím vám palce, že vlastne vy ste takýto nejaký začínajúci projekt, ja tomu tak trošku môžem tak trocha prirovnať. Keď sa vám podarí, že vzbudíte v potenciálnych filantropoch. Nechcem používať slovo investor, lebo investor je niekto, kto investuje a chce mať z toho niečo naspäť, ale filantropia to je troška iné. No tak. Ale už je tu dosť si myslím podnikateľov, ktorí sú vzdelaní, ktorí majú aj troška iný rozmer, len ten peňažný a finančný, že investujú na zároveň, že už si uvedomujú, že jednoducho aj imič krajiny a jeho imič sa zlepší tým, keď troška to umenia, ten duchovný svet sa posunie, takže pevne verím, že to má šancu. Ďakujeme pekne za náš čas, za to, že ste nám venovali túto vašu chvíľu a ďakujeme. Ja ďakujem. Držím vám palce. Ďakujeme.